Viete, skúsite niekto povedať? Chcete niekto sa pridať k tejto otázke? Napadá vás niekoho odpoveď, že kedy by tie signály, a kedy je pre nich čas na tie signály lásky? Áno, hej. Áno, presne tak, že keď chceme vyjadriť sympatie hneď na začiatku, aby sme vlastne vedeli, či tie naše pocity lásky, to, čo vlastne vnímame, či to je obojstranné alebo iba jednostranné. Vlastne asi taká tá jedna z tých prvých vecí, lebo keď vlastne dlho čakáme, tak sa tá láska môže zmeniť naozaj niekoľkomesačnú, niekoľkoročnú lásku, platonickú, neopätovanú. Takže aj toto by vlastne človeku malo pomôcť, aby tá láska bola, aby sme vedeli, či je to láska, či to je len jednostranná vec, alebo to vedeli trošku aj tak špecifikovať sami v sebe. Takže čo sú signály lásky? Ja som to tak naznačila, že signálmi lásky môžu byť správanie, sú gestá, slova, prejavy, náklonnosti, starostlivosť alebo hlboký zájem od toho druhého. A sú samozrejme vedomé aj nevedomé. Ja som tak všimala vlastne na malých deťoch, ako oni vedia byť spontánni. Spontánne, keď príde niekto do miestnosti, koho poznajú, hneď bežia, tešia sa. Deti čakajú niekedy za oknom, mávajú rodičom, plačú niekedy za oknom. A potom sa to tak nejako tak stráca. Príde škola, príde výchova, a ja si myslím, že to musíme často tak v sebe znova nejako tak nájsť sami seba. A práve aj tieto signály lásky v sebe vlastne spoznať, pomenovať a vedieť s nimi aj tak viac pracovať. Toto sú vlastne dve otázky pre vás, nie tak na začiatok. Prvá z nich je, ako sa cítiš, keď si zamilovaný, zamilovaná. A druhá je, ako sa správaš, keď si zamilovaný, zamilovaná. Lebo sú to určite, ako vnímate určite aj vy, že sú to dve rôzne veci. Ja by som vám dala možno takú minútku, možno že dve, na to zamyslieť sa. Na tú prvú otázku, aj na tú druhú. Ako sa cítiš, keď si zamilovaný, zamilovaná a potom, ako sa správaš. Skúste tak najprv v sebe si odpovedať a ja vám potom trošku pomôžem tými možnosťami. Ale skúste zatiaľ sami sebe hľadať. Pomohol vám trošku čas? Niečo vás napadlo? Či vám nechám viac času? Tak vám trošku idem pomôcť. Takže skúsme možno prejsť tieto možnosti a skúsite dvihnúť ruku, keď budete chcieť. Sami pre seba, alebo môžete aj takto zdvihnúť ruku. Takže už len myšlienka na tú osobu mi zlepší náladu. Ja prihlásim sa, jak som to ja mala. Motýle v bruchu, tie spomínané. Nervozita, vzrušenie, trasenie hlasu, potia sa ti dlane. Túžba byť s tým druhým, stále ho všade vidieť, počuť a byť mu na blízku. Ja mám zlú pamäť na tváre, čiže keď som sa zaľúbila do svojho manžela, tak som hľadala človeka s okuliarmi všade. Som si nepamätala, jak presne vyzerá, ale som nie je to on má okuliare, nie je to on má okuliare. To bolo dosť ťažké pre mňa na začiatku, kým si môj mozog zapamätal ho trochu viac. Nevieš sa koncentrovať, lebo si zasnený, zasnená. To je ten úplne najhlúpejší úsmev, čo zbadáte na sebe, že človek sa usmieva, vôbec nevie prečo a nereaguje na žiadne otázky, ani odpoveď väčšinou. Zvýšený tep a bušenie srdca pri kontakte alebo predstave na toho druhého. Ja som asi vo všetkom. Červenanie alebo triažka. No, niektorí to naozaj máme. Zmeny chuti do jedla alebo a spánku. Buď nemáš hlad, alebo naopak je ti všetko jedno. Energia a vyčerpanie naraz. Si plný života, ale citovo vyčerpaný. Takže trošku ste sa našli.
To je vlastne tá prvá z tých otázok. A tá druhá otázka, aké máte prejavy vlastne? Vlastne to bola jedna aj druhá, tam sú aj tie prejavy, ako sa cítite. Takže keď sme teda už to tak odhalili v sebe, že ako vieme, ako vnímame u seba tie signály lásky, tak to je tá otázka, ktorá potom prichádza. Miluje ma alebo ma nemiluje? Takže naozaj sú rôzne spôsoby, ako to zistiť. Chcete niekto skúsiť, že ako máte vy skúsenosť, ako sa snažíte zistiť u toho druhého pohlavia, či vás miluje, nemiluje, alebo či teda opetujete vaše signály, alebo že či na vás pozerá takto týmito signálmi. Máte niekto nejakú spomienku alebo niečo aj blízke, čo máte, alebo ako to vy zisťujete u toho druhého? Máte nejakú taktiku? Máš nejakú taktiku? Pozriem, vidím, no. Tak to hej, no. Takže toto je taká vlastne veľká téma, lebo nikto z nás, ako som už povedala, nechce byť zranený, každý sa chce cítiť bezpečne a málo kto má tú odvahu ísť s kožou na trh. Myslím, že viac prirodzené by to malo byť mužom. Vy ste takí v podstate bojovníci, aj tí vlastne, čo by mali ako byť tými, ktorí vlastne prví ako keby naznačia, alebo prví sa teda prejavia. Ale ako to máte vy, páni? Potrebujete aj vy niekedy ten signál lásky? Čakáte na neho? Čakáte. Alebo niekedy máte aj odvahu úplne výjsť kožou na trh ako prvý. Je to niekedy aj áno. Je to niekedy aj o tej odvahe, či ju nájdete. Ja tak svojim synom niekedy hovorím, že oni vlastne tak už odmala sa musia učiť prehrávať a aj prehrávať, aj vyhrávať, ale keď prehrajú, tak sa musia otriasť a ísť ďalej. My ženy s tým máme trošku väčší problém, takže tam to naozaj tak silne vnímam, že tým, že sme také citlivejšie a jemnejšie, tak neviem si predstaviť, že je to pre nás také prirodzené skôr čakať a naozaj to neprejaviť. Tak vlastne ako som bola aj ja, alebo to tak úplne natajňaša. Ale možno práve v tom je aj taká naša vec, ktorú sa musíme učiť, aby sme tu tie signály vedeli sa naučiť a vedeli ich vlastne dávať tej druhej strane. Lebo ako hovorím, potrebujú to niekedy aj muži a potrebujú to aj ženy. A keď niečo prežívame, mali by sme byť autentickí a dávať to najavo. Takže začnem niekoľkými. Tých prejavov je naozaj niekoľko. Takže máte naozaj dosť na výber. Potom prejdeme o tom, ako by to mohlo byť individuálne, alebo ako to môže byť. Takže pohľad očí. Oči povedia vždy najviac. Tak, to je taká vlastne všeobecná asi pravda. Takže ešte neviem, keď si pamätáte, keď tu bola Žovka Majdeková, tak ona vlastne aj poslala ľudí, ktorí tu boli na také cvičenie, že ženy mali ísť a vytvoriť očný kontakt. Tak to je presne to. Dlhšie ťa sleduje pohľadom, alebo ti často pozerá do očí. Takže to je obidvoje. Buď to my môžeme aj takto pozerať, alebo keď si všimnite, že niekto na vás dlhšie pozerá, to je jedna z takých očí naozaj prezriadia veľa, či už podvedome alebo vedome. A zrenice sú rozšírené. To ma celkom zaujalo, to som si ani nejako neuvedomila. To asi málo kto z nás si tak stihne všimnúť, že máme zrenice rozšírené, keď sa zaľúbime. Rýchlo uhýňame pohľadom. Keď nás niekto pristihne, že na neho pozeráme, často je to aj so smiechom. Takže naozaj tie pohľady povedia veľa. Jazyk tela. Nakláňa sa k tebe, keď spolu hovoríte. Zrkadlí tvoje pohyby. Podvedome kopíruje tvoje gestá alebo polohu. Na internete nájdete aj videá, kde to naozaj vidno. Že ako sa naozaj správa niekto, kto je zaľúbený.
podvedome naozaj kopírujeme toho druhého. Hlavne u dám to platí, hrá sa s vlasmi, oblečením alebo rukami. Keď je pri tebe nervózny takto prejavujú záujem. Takže sú to naozaj veci, ktoré keď si všimneme, tak nás môžu zaujať a aj to sú také veci, ktoré hovoria o tých našich signáloch lásky. Hľadá tvoju prítomnosť. V škole to bolo tak, že chalani naháňali dievčatá, podrážali im nohy a podobne. Ťahali za vlasy a písali listočky. Alebo na lavicu sa písali srdiečka. Teraz to už tie deti chudák naozaj nemôžu, lebo potom platia rodičia celú tú lavicu. Takže dnes je to trošku ťažšie. Každý vek má vlastne svoje prejavy lásky. Tie pubertálne, potom neskôr už trochu iné. Keď si pamätám, tí 20-tníci ešte, keď išlo pekné dievča a jednému z partie chalanov sa páčilo, tak všetci na ňu pískali. Hej. Takže našťastie to dievča tiež väčšinou nebolo samé. Ale toto je také veľmi, veľmi známe, alebo teda také známejšie, že hľadá vašu prítomnosť, sadne si blízko, čaká po škole, po práci, píše si, alebo píše vám teda. Potom jemné dotyky. Nie všetkým tie dotyky môžu byť príjemné. To si povieme trošku aj neskôr o tom. Takže niekedy môžu byť náhodne sa ťa dotýka, chytí za ruku, oprie sa o teba. A sleduje, ako reaguješ. To sú také celý vlastne taký menší príbeh, už ako keby začínal. Zaujíma teba ako osobu. Kladie ti veľa otázok. Chce vedieť, čo máš rada, čo ťa baví, čo si myslíš. A pamätá na drobnosti, ktoré si mu niekedy povedala. A zaujíma sa o tvoj názor, pýta sa. Tak, tuto už prichádza aj také miesto pre gentlemanov. Chváli ťa, alebo ti dáva komplimenty. Väčšinou to teda očakávame od pánov. A udám zase, že môže byť aj hamblivá a v jej očiach vidíš obdiv. To si myslím, že to skôr patrí k ženám. Že my ženy sa naozaj vieme obdivne pozerať na mužov a vlastne to aj patrí k tomu, že chlap chce byť tým, ktorý sa postará o ženu, tak chce byť taký galantný a naozaj byť pri nej, starať sa o ňu, ochraňovať ju. A dáma zase, alebo žena zase chce byť tá, ktorá obdivuje toho muža. Čiže to je dosť častý taký znak, ktorý si treba všímať. A samozrejme ten muž alebo žena reagujú inak ako pri ostatných. Oveľa väčšiu pozornosť necháva a teda oveľa si všíma toho druhého. A veľkou témou vlastne sú aj tieto digitálne signály, čo sú teda zoznamka alebo si písanie, buď to maily alebo nejaké správy. Takže tuto často býva, že odpovedá rýchlo a s úprimným záujmom. Viem, že opaku sa hnevajú často členovia aj kadrande, že keď niekedy žena alebo muž rýchlo neodpíšu, tak už sú z toho nervózni a niekedy aj nepríjemní. Ale to zase už by bola iná téma. A tuto sú tie protisignály, alebo signály, ktoré nám hovoria, že ten záujem tam nie je. Ak ťa ignoruje, vyhýba sa očnému kontaktu, odpovedá veľmi stručne, neprejavujú záujem o tvoj život, najväčšou pravdepodobnosťou o teba záujem nemá. Alebo si to ešte neuvedomuje. Takže niekedy naozaj tie signály je dobré vnímať, aby sme dlho neostali pripútaní k niekomu, čo není reálne, čo ten druhý reálne s nami nevníma to naše dvorenie alebo tie naše signály. Ako som už hovorila, je niekedy dobré ísť ďalej. Hoci to býva ťažké na začiatku, ale je dobré ísť ďalej. Veľká téma, ktorú som aj napísala, je, aký je rozdiel medzi dvorením a flirtom. Čo je to vlastne flirt? Neviem, či vy súhlasíte s týmto tvrdením, alebo chcete skúsiť vypovedať, čo je to podľa vás flirt.
Tak ja zatiaľ toto prečítam. Takže flirt je hlavne manipulácia. Flirt je niečo krátkodobé a človek naozaj prejavuje záujem, ale bez jasného záväzku. Ten záväzok je tam veľmi dôležitý a aj to slovo niekedy to býva koketné. Počula som už o viacerých skupinkách mužov, ale aj dám, ktoré vlastne zbierajú body. Keď ulovia nejakú ženu alebo nejakého muža. Asi nemusím povedať ani tak veľmi môj názor na to. Asi myslím, že všetci sme v tomto tak, kto hľadáme seriózny, alebo kto hľadáte seriózny vzťah, tak máte asi o tomto na to jasný názor, že flirt je v podstate naozaj neakceptovateľný aj nemal by byť ani z vašej strany, ani teda z tej druhej strany. Ale stáva sa naozaj aj to, že niekedy flirt prerastie do tej lásky. Čiže nedá sa povedať, že 100% flirt nie, hej. Ale treba stále byť tak opatrný práve v tomto. Tuto som vlastne napísala opak vlastne toho flirtu. By som povedala, že je dvorenie. Takže ten flirt je krátkodobý, hravý a môže to byť len fyzický záujem. To je kopu vlastne zoznamiek nekresťanských. Môžem teraz povedať, že v Kadrande by to malo byť inak. A dúfam, že aj je. Že naozaj kopu ľudí, ktorí hľadá vzťah a ide na niektoré zoznamky alebo niektoré speed datingy alebo sa stretáva s niektorými mužmi, tak naozaj ten záujem je len fyzický, o jednu noc, o krátkodobé čosi. A je to často manipulácia, keď si chcú ľudia niečo dokázať sami sebe. Tá láska. Jednoducho to nie je nejaká láska alebo nejaká túžba po niekom, ale dokázať si niečo sám sebe. Takže nie je tu ten záväzok a väčšinou ten človek hovorí v neurčitostiach. Naopak teda to dvorenie je hĺbší cit, trvá dlhšie. Ide o osobnosť a ide tomu človeku o celú osobnosť a jeho city. A túžbe po vzťahu. Otvorene komunikuje úmysly a pocity. Môže prerásť do lásky. Je úprimný, priamy a rešpektujúci. Tuto mám, ešte som tu takto pridala, že ako flirtujú muži a ženy. Tým, že aj muži a ženy sú teda rozdielne, tak flirtujú aj rozdielne. Toto inak môže byť aj dvorenie. Takže takéto väčšinou prejavy bývajú aj pri tom dvorení. Takže tam niekedy tá línia alebo tá hranica medzi tým, čo je flirt a čo je dvorenie, je to na vás, aby ste to spoznali a aby ste to naozaj takto vnímali, aby ste sa to naučili. Takže muži častejšie používajú slova a komplimenty. Ja tých mužov niekedy volám oblbováci. Lebo je toľko komplimentov dať neuveriteľne veľa. Potom žena už si hovorí, no tak to už asi naozaj je to prehnané. Takže páni, pozor aj na to, aby toho nebolo veľa. A muži sú priamočiarejší častokrát. Oni nemajú, alebo vy teda páni nemáte väčšinou energiu chodiť nejako dookola, veľmi veľa vypisovať. Správy mužov sú oveľa kratšie ako správy žien väčšinou. Aj maily, keď to tak zoberieme, mailovú komunikáciu, aj či máte v práci alebo niekde. Čiže asi tak vnímate, že ženy komunikujú alebo tak oveľa viac, potrebujú sa vyjadriť, potrebujú opísať. Muži sú priamočiarejší a potrebujú rýchlu odpoveď väčšinou. Takže, alebo teda ju hľadajú. A iniciujú ten fyzický kontakt. A niekedy teda si robia srandu. Čo teda sa dá postupne odhaliť. Alebo tým aj vlastne tou neverbálnou komunikáciou, keď človek vidí možno viac irónie alebo sarkazmu, tak tam už človek dáma vtedy by mala byť opatrná. Ženy zase používajú čteľa a pohľady. A to je naozaj takou našou silnou stránkou a myslím, že už od detstva si to pestujeme. A či už ja som tak bola, keď deti mali naše asi 3-4 roky, už vtedy som to videla, že tam je ten rozdiel medzi chlapcami a dievčatami. Že dievča vedelo
toho teda naša kamarátka, tým, že mám len 4 synov, nemám dceru, tak som to tak naživo nestihla nejako vnímať, ale ich kamarátky boli naozaj také presvedčivé, a že tí naši synovia robili presne to, čo dievčatko povedalo, čo ukázalo, usmialo sa. A podľa mňa to nebola vôbec manipulácia, bolo to niečo také, čo máme my ženy v sebe. Potom tými prvými odpovediami na tie naše prejavy, alebo veľmi často vlastne dievčatka si tu testujú na tatinkoch. Takže neviem, ako to ste mali vy, ale táto urobí všetko, keď sa dievča na neho milo usmeje. Takže tak, a tiež si myslím, že to ešte nie je manipulácia, lebo v tom veku si to tie deti neuvedomia. Ale tie reči tela nemám veľmi, teda nerada by som odporúčala nejaké romantické filmy, ale niektoré z nich sú naozaj inšpirujúce, alebo sa človek môže pri nich zamyslieť, že tie prejavy niektoré tam sú a možno sú trošku také viac okatejšie, ale tam to celkom pekne vidno, že možno sa na romantických filmoch dá aj trénovať. Tak neviem, ale zase vás nechcem, lebo väčšinou to zavrhujem romanticky, aby človek zase nemal takú predstavu romantickej lásky. A dámy alebo ženy viac testujú reakcie tými pohľadmi. Tie naozaj je dobré si aj tak trénovať. A samozrejme, flirt môže byť jemnejší cez úsmev a podobné veci. Takže keď máte aj v práci kolegov a kolegyne, tak tam to možno trošku aj tak viac vnímate. Takže, ak nechceme flirtovať, tak by sme sa mali vyhýbať nadmernému. Flirtovanie naozaj môže byť veľmi zraňujúce voči tej druhej strane a preto by sme mali byť opatrní. Takže vyhýbať sa nadmernému telesnému kontaktu, objatiam, dotykom, dlhým očným kontaktom. Vlastne to je zoznam toho celého, čo môže byť pozitívne, ak to myslíme vážne, to dvorenie. Častému písaniu bez zámeru vytvoriť skutočný vzťah. Takže samozrejme, ak máme záujem o ten skutočný vzťah, tak treba písať. Treba telefonovať a nájsť tú odvahu. Tá záhadnosť je naozaj u toho flirtovania, lebo to nie je čosi autentické, takže záhadnosť, ktorá priťahuje, ale nič nehovorí. Mali by sme byť jasní, láskaví a pravdiví. A nezahrávať sa s pocitmi, ak nemáme úmysle ísť hlbšie. Práve v tom sú prejavy lásky aj vtedy, ak ide len o priateľstvo. Tým, že vlastne láska môže byť aj priateľská, tak toto vlastne tiež môže byť iný z tých prejavov. No. Vlázete ešte? Takže, ako by sme vlastne mali sa naučiť čítať tie signály lásky? Všetko začína, vlastne každá z týchto tém začína u nás samých. Tým naším sebaprijatím, sebavedomím, lebo len človek, keď je dosť sebavedomý a prijal sám seba, tak vie naozaj byť sám sebou a vie byť autentický. A potom už len veľa tréningu. Takže začneme seba s poznaním. Ujasni si, čo cítiš. Je to zamilovosť, sympatia, obdiv alebo hĺbšia túžba po spojení. Toto je tiež veľmi dôležité z našej strany, aby sme teda vedeli, že čo vlastne chceme. A potom rozpoznaj, ako vyzerá tvoja láska. Skôr toto je možno tak povedané, ako ty prejavuješ svoju lásku. Lebo tým, že viete, že máme tých 5 jazykov lásky, každý lásku inak prejavujeme, ale každý ju inak dávame, tak netreba sa napríklad nútiť, keď niekto nemá rád veľmi dotyky, tak netreba sa naozaj nútiť do toho prísť k niekomu bližšie alebo vstúpiť trošku viac do jeho zóny osobnej, ale prejaviť to niečím, čo je pri nás prírodzené. Takže mali by sme to o sebe vedieť, že čím my prejavujeme lásku. Či sú to pohľady, či sú to slova. Niekto je naozaj, tí oblbováci, tí majú naozaj veľkú výhodu, lebo aj by som povedala na tých speed datingoch, aj v tej písomnej forme, že
Tí obľúbovací vedia byť nie úplne, to chcem povedať negatívny, ale takže sa vedľa naozaj vyjadriť. Sú aj takí, tí, čo majú taký naozaj silnejší ten prejav písomný aj ústny. A tí majú naozaj v tom výhodu. Viete napríklad o sebe, aký máte vy prejav tej lásky? Ako vy viete prejavovať alebo dávať na to najavo tomu druhému? Máte to trošku v sebe tak ujasnené? Skúste pokývať hlavou, či áno, či nie. Áno? Tak niektorí viac, niektorí menej. Takže je dobre si naozaj sadnúť a opýtať sa sami seba, alebo hľadať to v sebe tú odpoveď, že ako ja vlastne prejavím tú lásku. Keď sa mi niekto páči, lebo určite sa vám niekto páči, ako to vy prejavujete? Či pohľadom, či tým kontaktom trošku, alebo slovne, alebo nejakými darčekmi aj. To je tiež jedna z takých možností. Poznám jedno dievča, ktoré naozaj veľmi rado obdarováva. Stále niekomu dáva darčeky, alebo veľmi rada dáva darčeky. To je taký ten jej jazyk v tomto. Ale ona ho vlastne dáva aj priateľom, nielen tým, do koho je zaľúbená. Takže tu je niekoľko rád. Komunikuj jednoducho a úprimne. Nemusíš hneď hovoriť ľúbim ťa, ale zvoliť nejakú inú takú formu na začiatku. Myslím, že slovo ľúbim ťa by na začiatku úplne vyľakalo každého. Takže netreba to prepáliť. A ako Mirka povedala, tak naozaj tie signály lásky treba začať dávať vtedy, keď niečo cítime k niekomu a chceme teda vedieť, či to oboj strane. A tie slova naozaj teším sa na teba, ale teším sa, že ťa rada vidím, cítim sa s tebou dobre, alebo ísť na nejakú spoločnú akciu a tam vlastne vyjadriť, ísť do kina, ísť do divadla, potom si dať ešte nejaké, potom divadle nejaké stretnutie a rozprávať sa. A tak vlastne postupne aj skúšať, že ako je na tom ten druhý. A sú to naozaj veľmi silné a pritom prírodzené prejavy. Ako som už niekoľkokrát hovorila, alebo ako som už dnes hovorila, tak tá reč tela je veľmi dôležitá, ale hovorí veľa. Treba sa ju niekedy učiť. Naozaj. Treba mať na tie signály lásky, treba mať odvahu. Treba naozaj tie svoje hranice prekonať v tej svojej komfortnej zóny. Prepáčte. Treba vyjsť z tej svojej komfortnej zóny, lebo ide o veľa. Keď jednoducho nedáme najavo ten svoj záujem, tak naozaj ten druhý si to nevšimne a môže to byť potom naozaj tým, že my sa stále dostávame hlbšie do tej lásky, ale ten druhý o tom nevie, tak nevieme teda, či má záujem a to vlastne odmilovanie sa alebo to také zabudnutie na toho človeka potom môže trvať oveľa, oveľa dlhšie. Takže toto vlastne všetko som už spomenula, pohľady, oči, úsmev, jedné naklonenie sa k tomu druhému a byť v jeho prítomnosti, alebo potom malé gestá a starostlivosti. Keď si zapamätáme, čo má ten druhý rád, alebo prejaviť záujem od toho druhého. Aha. Tu ako hovorím už o tej odvahe, aby ste sa nebali byť zraniteľní. Pretože práva láska si vyžaduje otvorenosť. Ak sa ti niekto páči, priznaj to a dovoľ byť zraniteľná, aj keď to odnáša riziko odmietnutia. Práve v tom spočíva naša autenticita. Že sa nebojíme prejaviť naše city bez manipulácie a bez hry. Lebo keď sme niekým iným, tak vtedy naozaj, keď hráme, tak nie sme sami sebou. To je presne vlastne tá jedna z tých otázok, ktoré som tam napísala, že ako to je, keď mne sa niekto páči, ale on mi to neopetuje. A zase ja sa páčim iným
ale tie moje city tam nie sú. To práve vtedy býva, keď človek nie je autentický. Keď nie sme autentickí, nie sme sami sebou, vtedy vlastne ten druhý nemá šancu nás poznať. Takže to naozaj ide o tréning. Mali by sme skúšať viac komunikovať, viac skúšať tie signály lásky, ktoré sú tými našimi signálmi. A robiť to bez toho, bez hier a bez manipulácie. No a samozrejme modlitba a vnútorné ticho. Ako kresťania by sme do tohto procesu mali pozvať aj Boha a prosiť o múdrosť, čistotu zámerov a odvahu milovať dobre a pravdivo. Pretože práve vtedy v modlitbe prichádza tá istota, kedy, komu a ako otvoriť naše srdce. Takže týmto by som aj skončila túto dnešnú prednášku. A môžem vám dať trošku pauzu a tu vám ešte ukážem slajdo, kde môžete dávať vaše otázky, ak máte nejaké otázky. Alebo ak sa chcete aj opýtať, tak sa môžete priamo aj pýtať, ak vás niečo zaujalo, alebo sa chcete niečo opýtať. Takže priatelia, ďakujeme za otázky. Už ste nám tu ich dali. A chceme aj vy, čo nás sledujete online, napísať že do chatu môžete písať vaše otázky a my ich potom zodpovieme, teda ja ich potom zodpoviem. No tak teda prvá. Ako povzbudiť niekoho ku signálom lásky, keď ich nevie dávať, ale myslí si, že má záujem? Áno, tak neviem, či ide vlastne o muža alebo o ženu. A typujem, že to píše žena. Lebo my ženy trošku niekedy čakáme. Treba začať... Moment. Treba začať možno zo strany ženy, alebo z toho, kto sa to pýta, kto vlastne... Moment. Moment, ešte minútku. Takže my môžeme urobiť to, že tie prejavy, tie symboly, signály lásky dávame my. Ťažko to vlastne od toho druhého čakať alebo očakávať, ale nejako možno, že takým spôsobom, akým to on vie prijať, mu to naznačiť a počkať vlastne, či vlastne ten človek, on by sa mal prejaviť potom, čo my vlastne mu ten signál dáme. Ďalšia otázka, alebo teda chcete sa k tomu ešte niečo, môžete kľudne ešte dopísať tú otázku. Ako sa vyhýbať podvedomým falošným nechceným signálom, aby sme druhému neublížili, ak máme záujem len o kamarátstvo? Treba to povedať. Treba byť úprimný a treba to povedať, že je mi s tebou dobre, ale mám záujem o priateľstvo. Aby ten človek jednoducho neočakával niečo, čo teda my mu dať nevieme. Alebo naozaj to potom môže trvať niekedy dlho a niekedy človek nevie správne čítať tie signály lásky. Takže treba byť pravdivý a autentický. Treba to povedať. Takže môžete písať aj vy, čo ste online, už to tam potom uvidíme. Ako sa správať po odmietnutí? Vedome sa snažiť brániť vo venovaní pozornosti alebo napriek tomu sa správať autenticky. Ako sa správať po odmietnutí? Po tom, čo sme boli odmietnutí. Správne to chápem. Vedome sa snažiť brániť vo venovaní pozornosti, ale napriek tomu sa venovať. Tak
aby človek zbytočne nelovil v tom rybníku, kde vlastne nie je ten záujem. Hej? Keď zbytočne, keď niekto ti dá najavo, alebo keď vám niekto dá najavo, že nemá záujem a treba uzavrieť kapitolu a ísť ďalej. Teda podľa mňa. Ale stáva sa aj to, že naozaj, že človek keď dlhšie, keď sú príbehy, neviem, či poznáte Páter Peter, tak on vlastne svoju ženu dobíjal asi rok a potom povedala áno. Takže sú aj takéto prípady, ale zväčša, keď vám niekto dá najavo, že nemá záujem, tak zbytočne sa snažiť. A treba asi prejsť k niekomu inému, alebo treba hľadať ďalej. Boli tu také zmiešané signály na slajdoch. Keď fyzický kontakt nie je môjim prejavom, je teda vhodné napriek tomu sa snažiť umelo do neho? No keď fyzický kontakt nie je tvojim prejavom, tak nie. Treba vedieť, aký prejav je tvoj. Ale na druhej strane tam máme teda niekoľko ďalších, hej, že ten prejavovanie záujmu, kontakt očný, písanie si, snaha kontaktovať toho druhého človeka. Čiže tých prejavov je tak veľa, že si myslím, že keď človek nájde ten svoj, tak, v ktorom je on autentický, tak to by tak mohlo byť vhodné pre toho človeka. Takže neviem, či som zodpovedala dostatočne na tieto otázky. Aha. Počkaj, to nie. Sa k tomu dostať? Vidím to tam, ale nejde mi to spustiť. Nejde mi to nejako. Skúsim to znova asi. Lebo vidím to tu, ale nejde to otvoriť. Takže ešte trošku. Je to tam? Aha. A to je sranda, že nevieš mi poradiť, ako v tom listovať? Lebo nejde, ja to tu vôbec nevidím na obrazovke práve, že... Aha, ide to? Aha, tak to asi Marek by vedel. No, dobre, takže zdá sa mi, že nám mužom stačí úplne, keď sa dievča chová milo a občas sa zasmeje na našich vtipoch. Ako odlíšiť, kedy je to záujem a priateľstvo a kedy viac? No, tak toto je tak naozaj veľmi častá otázka, taká veľmi dobrá, lebo s tým myslím si, že majú naozaj muži problém. Myslím, že aj na strane žien je tam dobre, ak dajú tie signály lásky. Ak naozaj prejavia viac ten záujem, lebo muži potom nevedia, či ide o priateľstvo naozaj, alebo či chcú ženy viac. Vtedy jednoducho muž musí mať tú odvahu. Musí mať odvahu a buď to sa opýtať, či pôjdeš napríklad ponúknuť, hej, pôjdeš som do kina, alebo nie, na kávu, alebo niečo podobné. Je to jednoducho na strane mužov. Keď nevidí od tej ženy viac tých signálov, musí byť on vlastne odvážny a riskovať aj to, že ho trebárs odmietne. Ale stále sme nastavení tak, že ženy sú trošku viac čakajúce a čakajú na to, kým sa muž viac prejaví. A muži zase by mali sa naučiť to, že ak ma odmietne, nič sa nedie, idem ďalej. Naozaj to nejako veľmi neriešiť, lebo žien je dosť veľa a ísť hľadať ďalej.
Ako odmietnúť druhého na stretnutí po speed datingu, ak máme viac záujemcov? Toto je... tiež zase treba byť úprimný a priamy, ale už viackrát som vlastne počula, že keď mal niekto viac zhôd, kontaktoval iba jedného človeka alebo dvoch, čo vlastne aj škoda, lebo... bolo by férové stretnúť sa aj s tými viacerými ľuďmi, s ktorými mal zhodu. A napríklad je už potom tie hlbšie rozhovory človeku napovedia viac. Ale keď sa človek nechce stretnúť s tými viacerými alebo s tými inými, tak treba úprimne napísať: prepáč, už sa stretávam s niekým, alebo prepáč, nemám záujem, prajem ti všetko dobré. Treba byť naozaj úprimný. Aj to sa treba naučiť. V istej svojej komfortnej zóny. Ja viem, že keď som mala svojho prvého chalana, nevedela som mu povedať nie, prepáč. A nevedela som mu povedať, že nechcem s ním teda už viac chodiť. A môj takým naozaj hlúpym prejavom bolo, že som sa správal k nemu nepríjemne. Tak mu to potom po nejakom 2-3 týždňoch, možno 4 došlo. A bolo to od mňa naozaj detinské. Čiže naozaj treba byť úprimný a autentický. Treba povedať na rovinu, ten druhý to zvládne. Niekedy sa príliš bojíme. Ono to trošku bolí, ale... nejak inak sa práve tieto veci týkajúce sa lásky sa nedajú nejako inak zvládnuť. Boli tu také zmiešané signály. Aha, to sme mali dvakrát. Dá sa myš na muža. Takže idem hore. Aha. Ak si s niekým píšem cez zoznámku a zdá sa mi to dlho, môžem ako žena navrhnúť stretnutie alebo mám čakať, kým to urobí muž? Zvlášť, ak viem, že je hanblivý. No hlavne v tom prípade, keď je hanblivý, tak by som naozaj navrhla to stretnutie na kávičku alebo niečo, čo posunie ten vzťah, ale v tomto prípade určite áno. Niekedy my ženy používame aj trošku také, neviem do akej miery je to manipulácia, že jednoducho tomu mužovi to trošku tak ako keby viac dáme na tácke. Že napríklad, že už naozaj v tomto prípade napríklad mu napísať: veľmi rada by som sa s tebou stretla. A počkať, že či on napíše, že teda stretneme, dá to navrhnutie toho stretnutia, uvidí, čo napíše, alebo už mi nestačí písať si len rada by som sa stretla. A buď to ten muž to navrhne, alebo to potom môže zase navrhnúť tá žena. Ale tak po malinkých kúskoch posúvať ten vzťah. Že nemusíme nejaké veľké skoky, ale po malinkých kúskoch a tí muži hambliví to potom ocenia. Takže aspoň takto to vidím zo skúseností. Ja mám taký jeden príklad. Tiež som stále nezistila, či to je manipulácia, alebo či to bolo v dobrom. Ešte som bola slobodná a jeden pár nám bol prednášať. Teda jedna žena bola prednášať a potrebovala dojsť na to miesto autom a mali 2 autá manželia. A ona chcela ísť tým novším. Tak mu hovorí, že idem teda na tú prednášku, ale bojím sa, že to auto, to staršie, to nevydrží, že niekde ostanem stať. A muž jej hovorí: no tak si zober to nové. A ona: no ty si úžasný, jak ťa to napadlo, hej, takto. Takže to už nechal na vás, či to bola manipulácia, ale ona v podstate chcela dobrú vec a urobila to tam týmto spôsobom, že v podstate tak postupne toho muža, ako keby sám muž na to prišiel, ale v podstate s jej pomocou. Chcel by som sa opýtať, že ako môžem rozpoznať signály lásky pri online komunikácii. No, tam je to vlastne tá písomná. Tam žiaľ tá zoznamka má veľmi veľa výhod tým, že vlastne na zoznamke sú len slobodní ľudia, ktorí majú záujem o vzťah a vidíte vlastne, čo konkrétne o tom človeku sa viete dozvedieť. Veľkou nevýhodou je, že ľudia žiaľ málo píšu, málo komunikujú, ale ak teda je to zo strany muža, tak muž by mal písať a hlavne vždy hovorím, treba písať konkrétne z toho, čo vlastne vychádza z toho profilu. Ak je niekto má rád kvety, má rád záhradku,
a pýtať sa na to. Ak niekto rád chodí na bicykel, pýtať sa, že kde si bola, alebo kde si posledne chcela ísť, kde by si chcela ísť na bicykli. Treba si ten profil zobrať a naozaj vybrať si tie témy, ktoré vás spoločne zasahujú a na to reagovať. Takže tých možností tam je dosť veľa, preto je práve v tých profiloch toľko otázok, aby ste vedeli veľmi ľahko nadviazať tú komunikáciu. A ak žena teda neodpovedá, tak nič sa nedá robiť. No. Buď to nemá záujem, alebo možno už niekým iným komunikuje. Áno, to vlastne bol, keď žena odpovie hneď, má záujem. Ale nedávno sme dostali taký príbeh, kde žena dlho neodpisovala a práve, že ďakovala tomu už manželovi, že bol trpezlivý. Takže ale áno, keď žena odpíše hneď, tak je to veľmi, veľmi taký rýchly signál, že viete. Takže ženy často hovoria, že muži nevedia písať, lebo naozaj niektoré sú tie vety alebo tie zoznamovacie prvé maily, ktoré sú najdôležitejšie, niečo ako popíšeme, ako sa máš, alebo ešte ako sa máš, asi celkom aj možno fajn, ale treba trochu viac námahy dať do tej komunikácie. A potom tie signály lásky prídu vám veľmi ako zrozumiteľné, rýchle. Tak. Sa ešte pozriem, či hore alebo dole. Ako odlišiť mužskú galantnosť voči žene od signálov lásky? No to tiež vlastne, to je vlastne tá naozaj naozaj z tej druhej strany, lebo najprv sa pýtali muži, teraz sa pýtajú ženy. To je tiež veľmi, veľmi také časté, aby žena zase nebola popletená tým, že či to myslí vážne, alebo to len galantnosť. Ja by som v tom prípade dala signál lásky z tej strany ženy. Buď to dlhý pohľad, alebo veľmi pekné, milé, sladké ďakujem, alebo nejaký prejav lásky, a nejaký signál lásky, ktorý vlastne tú ženu by potom zase mohol posunúť ďalej. Takými malými krokmi stále treba ísť a žena má naozaj veľa, veľa možností, ako mužovi opätovať alebo mu prejaviť ten záujem. Naozaj pohľad, slovne, už len keď mu poďakujeme, že aký galantný, a opýtať sa ho, že či teda ja neviem, hociakú otázku aj ohľadom, že či sa tej galantnosti učil sám, alebo či to má od otca, alebo že je to veľmi milé. Nadviazať jednoducho komunikáciu. Toto nám často tak chýba, by som povedala slobodným, že človek málo komunikujeme. Ako keby sme sa toho báli. Treba trošku tak prekonať sám seba, nájsť tú odvahu a pýtať sa, rozprávať sa. Teraz bolo tiež pred pár dňami akurát stretnutie tie Hanusové dni. Toľko krásnych žien tam bolo a som si povedala, že prečo ich neobletujú tí muži slobodní, čo sú tam. Takže to je taká pre mňa vždy taká otázka záhadná. Bojíme sa trošku asi komunikovať aj tým, že je dnes veľa čas mobilov a tých mobilných a tých sietí. Ale keď si spomeniem aj na tie dovolenky, ktoré máme, tak keď muž dá prvý signál, druhý signál a potom naozaj sú tí odvážni, už idú priamo na vec, už to dievča izolujú a rozprávajú sa. To je tiež taký veľký signál, že musí sa to posúvať ďalej. Tak neviem, či som na to dosť odpovedala. Neviem, či ešte niečo. Pozriem sa vlastne aj na ten YouTube. Ho nájdem. Sú tam nejaké otázky? Živý chat. Počkajte moment. No. Teraz sa to celé nejako spomalilo alebo zaseklo. A myslím, že tu nevidím, že...
Aha, a ja mám zase otvorený už YouTube kanál, ale nič tam nevidím. Ale je to veľmi spomalené. Mhm. A už áno, už to ide, to je sranda. Pozriem sa. A ešte to potrebujem to dať nižšie. Dobre, nie sú tu žiadne otázky. No, tak neviem. To je asi tak všetko z tejto dnešnej prednášky mojej. Neviem, chcete sa ešte niečo opýtať? Či už ani nie? Ja by som mala naozaj iba prijala veľa odvahy a vystúpenie z toho tej komfortnej zóny. A ako niekedy rozpráva páter Martin Šalamón, treba veľa komunikovať. Treba komunikovať na ulici, v obchode. Treba si z toho urobiť taký zvyk a treba sa uvoľniť hlavne. Lebo práve tá otázka, že prečo sa nám páčia muži, ktorých my nepriťahujeme, práve preto, že vtedy nie sme autentickí. Človek je, čím viac komunikuje, čím viac trénuje, tak tým viac autentický, je to pre neho prirodzené a necíti sa v strese, je vtedy viac usmiatý. Je uvoľnenejší a je sám sebou. Takže asi takto by som to dnešné stretnutie ukončila. Takže ďakujem za pozornosť a za trpezlivosť.